Hľadáte štartovací byt alebo investíciu? Mám pre vás zaujímavú ponuku. Predstavím vám jednoizbový byt typu Bauring v skvelej lokalite sídliska Fončorda na ulici THK v Banskej Bystrici. Tento praktický byt s rozlohou 29 m2 sa nachádza na 5. poschodí panelového bytového domu s výťahom. Poďme sa naň spoločne pozrieť. Byt je po čiastočnej rekonštrukcii s plastovými oknami a plávajúcimi podlahami pripravený na okamžité bývanie alebo prípadnú úpravu podľa vašich predstav. K bytu prislúcha aj latková pivnica v suteréne, kde môžete uskladniť všetky potrebné veci. A čo je na tomto byte skutočne atraktívne? Jeho poloha. V okolí nájdete detské ihriská, workoutové ihrisko, cyklochodník, zelené plochy a Tajovský potok. Ideálne miesto na oddych a relax. Pre tých, ktorí majú radi pohodlie a všetko na dosah, je v blízkosti množstvo služieb. Verejné parkovanie je k dispozícii priamo pri bytovom dome. Tento byt je dobrou voľbou pre tých, ktorí hľadajú cenovo dostupné bývanie v Banskej Bystrici. Nezmeškajte túto príležitosť a kontaktujte ma ešte dnes, aby ste si dohodli obhliadku. Volám sa Denisa Vargová, som zo spoločnosti Devira Reality.